Všimol som si jednu vec u ľudí, ktorí pozerajú alebo píšu adresu web stránky do prehľadača. Dám vám taký malý tip. Je to veľmi jednoduché. Nemusíte písať celú webovú adresu, pokiaľ už ste ju niekedy predtým navštívili. Čo to znamená? Keď chcete ísť na Facebook, toto je Safari teda prehľadač, ukážeme vám to aj vo Firefoxe, a je to veľmi jednoduché. Začnete písať adresu webovej stránky. face Facebook, hej? To znamená, že určite ste si všimli, že sa tu zobrazila celá adresa. Ani nemusíte písať celú stránku. A jednoducho potom stačí, keď dáte Enter. A už ste na tej web stránke. Alebo chcete ísť na stránku hociakú inú sme.sk, áno, vidíte, že som napísal len SM a už mi prehliadač priamo doplnil konkrétne celú webovú adresu a stačí dať Enter. Pri web stránke SME to nie je až taký veľký problém napísať celú adresu. Môžem vám povedať, že nemusíte vypisovať www. Ak ste si všimli, tak vôbec www ani nepíšem. Ale napríklad pozriem Andrej Holý, chcem ísť na Andrej Holý EU, napísal som AND a hneď mi to vypísalo. Alebo z Žigo Music House a dám len Enter a hneď som na web stránke. Takisto funguje jedna veľmi dobrá vec, keď chcete niečo vyhľadať, nemusíte chodiť na Google. Stačí, keď napíšete ako vyhľadávať na Google. Hej, dáte Enter, vidíte, že vám tam naskočilo prehľadať Google. Dáte Enter a hneď vám to vaše hľadanie vyhľadá. A úplne takisto to funguje v akomkoľvek inom prehľadači. Či je to Firefox, či je to Chrome, všade to funguje. To znamená, hej, ANDR, vidíte, hneď tam mám andrejholý.eu a nemusíte písať www. Keď je web stránka dobre urobená, tak vám tam automaticky naskočí www. Alebo zase Facebook, hej, hneď stačí 3 písmenka a otvárate web stránku. Ešte jeden taká finta. Keď si všimnete, tak vám dáva prehľadač možnosti. Viacero možností, čo môžete navštíviť, keď začnete písať AND. Hej, stačí potom len šípkami si vyberiete a nemusíte vypisovať zase celú adresu a hneď ste tam, kde ste chceli byť. Takže verím tomu, že vám to uľahčí a hlavne zjednoduší prezeranie internetu. Majte krásny deň.